Takže ľudia, už tu máme tento deň, už to prišlo. Deň stanovačky, sme doma, mám to pripravené. Ešte čo budeme pripravovať, s rozbratu. Tu šabla, nožík, cigare, ďalekohľad. Taký menší reel, ocino klobúk, tapanky, plný batoh, pivo, palenko, lebiček, cibulka. Tu mám veci. Dobre je brať si dlhé veci na seba, pretože tam môžu byť kliešťaky. Utopíme sa jak hovado v teple, ale to nevadí. Potom tu je stan štvormiestný od brata. Tu sú 4 smadné mnichy, 1,5 litrov. Ľudská voda musí byť, deka, sveter na noc. A ešte ďalšie dve deky sú ven tam, v kuchyni. Takže pôjdeme ešte do počítača. Odstraním nejaké videá, presuniem si na hard disk, aby som mal miesto. A budem kamerovať aj nejakých tých 15 minút, ale 3 razy. Takže to bude až, neviem, možno hodina 30 minútové video na The Master of Veľké dvorany na YouTube. Takže sa máte na čo tešiť. Vidíme sa až po ceste za kľúka. Čauko ľudia.